Gogi a Chinu, poďte dnes s nami. Naučíme sa o pomarančoch zábavným spôsobom. Od sadu až na tanier, sladké a jasné. Preskúmame ovocie a ochutnáme ho. Gogi hovorí, poďme, poďme pomarančovníkom, kde rastú slnečnice. Zbieraj ich zrelé, šťavnaté a sladké. Pomaranče sú lahodka, citrusový zázrak. Go zbieraj, umývaj, ošúb a vytlač pomaranče zo stromov. Zo sadu do pohára, čerstvé a jasné. Pomaranče také sladké, čistá rozkoš. Pozri, sú pripravené, pomaranče sú zrelé a pevné. Čino zbiera ovocie s opatrnosťou. Pozri na tieto pomaranče, sú všade. Go zbieraj, umývaj, ošúb a vytlač pomaranče zo stromov. Zo sadu do pohára, čerstvé a jasné. Pomaranče také sladké, čistá rozkoš. Pomaranče zo stromov, zo sadu do pohára, čerstvé a jasné. Pomaranče také sladké, čistá rozkoš. Gogi vezme pomaranča, pomaly ho ošúpe. Kino sa pridáva a skúša tiež. Ošúb koru, tak jemnú a peknú. Pozri na pomaranč, je tak sladký. Zbieraj, umývaj, ošúp a vytlač pomaranče zo stromov. Zo sadu do pohára, čerstvé a jasné. Pomaranče také sladké, čistá rozkoš. Gogi hovorí, Poďme vytlačiť a lisovať čerstvá pomarančová. Šťava je najlepšia. Kino lisuje, šťava tečie voľne. Pozri na všetku šťavu, počkaj a uvidíš. Zbieraj, umývaj, ošúb a vytlač pomaranče zo stromov. Zo sadu do pohára, čerstvé a jasné. Pomaranče také sladké, čistá rozkoš. Gogi mieša šťavu, cukor a smotanu. Kino mieša, je to ako sen. Zamrazíme to teraz, lahodka taká studená. Pomarančový sorbet, najlepší, čo sme predali. Go zbieraj, umývaj, ošúb a vytlač pomaranče zo stromov. Zo sadu do pohára, čerstvé a jasné. Pomaranče také sladké, čistá rozkoš. Gogi naberá sorbet do misky. Kino ochutnáva, je to ako cieľ. Mňam a studené, čistá rozkoš. Urobili sme túto lahodku, je úplne správna. Go zbieraj, umývaj, ošúb a vytlač pomaranče zo stromov. Zo sadu do pohára, čerstvé a jasné. Pomaranče také sladké, čistá rozkoš. Tak si užíme, čerstvé a jasné. S Gogi a Chinom sa cítime ľahko. Od sadu až po lahodku užili sme si zábavu. Citrusové dobrodružstva Máme hotovo.